Do you want to come here? Do you want to come here? Ahoj šťastná! Vítame ťa pri druhej epizóde tohto podcastu Ja a Artur. A sme opäť pripravení prerozprávať ti pokračovanie môjho príbehu. Takže pokiaľ si náhodou nevidela epizódu 1, tak choď teraz späť a choď si ju určite pozrieť, pretože táto na ňu bude nadväzovať. A taktiež veľmi pekne vám ďakujem za všetky vaše krásne správy, ktoré ste mi poslali k prvej epizóde, ako sa vám páčila. Mňa to veľmi, veľmi potešilo, pretože takéto videopodcasty robím prvýkrát a veľmi ma také správy podporia. A taktiež by som ťa chcela poprosiť, pokiaľ si toto teraz pozeráš, tak klikni na odber, pretože ma tým taktiež podporíš a mňa to veľmi teší, pretože naozaj na YouTube som nová a videopodcasty robím úplne prvýkrát v živote. Takže táto vaša podpora je pre mňa úplne že všetko a veľmi pekne ďakujem. Vidíš, mám na sebe už svetrík, pretože ako u vás v Európe a na Slovensku teda začala jar, tak tuto v Austrálii je už jeseň a postupne sa zozimieva a ja zimu totálne v Austrálii milujem, pretože je vzácna, pretože zima tu trvá len nejaké 2 mesiace, možno 3 a nie je to taká zima, ako je na Slovensku, ale veľmi si ju vážim, pretože môžem nosiť svetrík a úplne to milujem to. Takže tak. A toľko na úvod a šťastná teraz by som ťa chcela pozvať opäť raz k môjmu príbehu. Ak si pamätáš, tak epizóda 1 skončila tým, že som si poslala prihlášku aj na obchodnú akadémiu, na ktorú mi teda všetci hovorili vrátane zástupca riaditeľa školy, že ma tam teda nezoberú, že nie je žiadna šanca, ale ja som sa teda rozhodla, že si tam tú prihlášku pošlem aj napriek tomu a teda to čakanie bolo hrozné. No ale prišiel deň D, kedy mi do schránky prišiel list od obchodnej akadémie z Prievidze a bolo tam teda to vyrozumenie. No, tak som si ho zobrala do kuchyne, otvorila som obálku, okamžite som to videla šťastná. Okamžite som videla tie čierne, akože tie bold písmenka, také tie hrubé písmenka v strede toho papiera, že prijatá. Ja som bola tak neopísateľne šťastná. Mne sa okamžite naliali slzy do očí. A vieš si predstaviť, čo bolo prvé, čo som spravila. Chytila som Brandyho, svoju MP3 a utekala som na pole. Bola som tak neskutočne šťastná. Ja som sa cítila, ako keby mi život dal druhú šancu. Pretože naozaj ja som si celú tú základnú školou, ako som ti rozprávala v minulej časti, myslela, že ja som úplne beznádejný prípad, že teda nikdy sa nikde nedostanem a tak, ale mala som teda ten svoj obrovský sen, že niekde ďaleko v zahraničí, ale samozrejme to bolo úplne mimo, pretože som teda žila v Prievidzi, ani som sa dobre neučila, ani nič. Ale zrazu tým, že som bola prijatá na tú obchodnú akadémiu, mala som taký pocit, ako by som mala nádej. Ako by som naozaj dostala tú jednu štipku nádeje, ktorá mi celú základnú školu chýbala. Že aspoň niečo, nejakú jednu podporu, jedno znamenie od života, že sa mám snažiť. Niečo pekné, konečne, čo ma naozaj nakopne. A to som dostala. Možno pre iných žiakov a mojich spolužiakov, ktorým chodilo toto vyrozumenie tiež, tak si možno povedať, že som prijatá. Však to som aj čakala. Pre mňa to bolo absolútne všetko. Lahla som si do trávy na tom poli, zapla som si MP3, svoje pesničky a opäť bola som v kabriolete na Miami Beach, jazdila som popri oceáne, na pláži, palmy, išla som si, ja som to videla proste a teraz to už bolo reálne. Aj keď to bolo v tom momente samozrejme absolútne nereálne. Ale bola som takýto štipček bližšie k tomu snu a znamenalo to pre mňa všetko. Absolútne ma to nakoplo, ako ma nikdy nič nenakoplo. Takže tak. Samozrejme boli letné prázdniny, všetko toto a potom som nastúpila na obchodnú akadémiu. Keď som tam prvý deň prišla, tak ja som akože bola to obyčajná škola, hej, čo si budeme hovoriť. Je to obchodná akadémia v Prievidzi. Ale ja keď som sa tou chodbou prechádzala, pre mňa to bolo tak vzácne. Ja som si to tak neskutočne vážila, šťastná. Som sa veľmi tešila, že som súčasťou toho, že tu môžem byť. Ale čo sa stalo, napadla mi jedna myšlienka, že Zuzka, že síce si tu,
síce si sa sem dostala, ale si tu medzi všetkými tými jednotkármi, dvojkármi, a dobre, ty si sa sem nejako dostala, zázrak, vesmír, čokoľvek, si tu, ale jednoducho si tu medzi tými jednotkármi, dvojkármi a ty tu teraz akože musíš zapadnúť, pretože keď nezapadneš a keď sa budeš aj tu zle učiť, tak akože budeš zase ten vyvrhol. Pre mňa toto bol, neskutočne som sa vystrašila, pretože ja už som nemohla som samej sebe dovoliť byť tým istým, ako som bola na základnej škole. Absolútne to neprichádzalo do úvahy, ja som proste nemohla spadnúť tam, kde som bola, ale samozrejme, že som bola vystrašená, pretože áno, že tam tá laťka na tej obchodnej akadémii, a teda tí žiaci, ktorí sa tam dostali, je zdvihnutá úplne niekde inde, ako som bola ja, bohužiaľ. Takže trošku som z toho dostala aj strach. Arturík, chceš sa zase pridať? No poď sa pridať. Šťastné mi písali, že teda ťa majú tu veľmi radi, takže kľudne sem hoci kedy príď, nehanbi sa. On si sem prišiel počilovať. Good boy, you are such a good boy. Áno, you are. I love you. No a tak som si teda povedala, že ale ja nemôžem už dopustiť, aby sa mi stalo to isté, čo na základnej škole. A tak som to zobrala ako takú motiváciu, že v podstate ja musím niečo zmeniť. Ja jednoducho musím dokázať sebe a všetkým naokolo, že ja som hodná toho tu byť. Samozrejme začal školský rok, ja som si našla aj veľmi dobrú kamarátku, s ktorou som doteraz v kontakte. A všetko bolo naozaj super. A teda sme sa učili, klasika, chodila som na hodiny, písala som si poznámky, vieme, ako je to v škole. No. A prišli prvé písomky. Ja som sa toho neskutočne bála, pretože to znamenalo prvé výsledky. Nejaký prvý dôkaz toho, že doteraz to bolo také, že fajn, som na obchodnej akadémii, super, všetko zapadám, hej. Ale teraz išlo o to, že v podstate niečo sa teraz ukáže. Teraz bude niečo na papieri. No, prvú písomku sme mali neviem už presne, aký to bol predmet. Myslím, že to bolo tovaroznalectvo, že to bol nejaký marketing, áno. Šťastná. Ja som sa na ňu učila deň, noc, celý týždeň. Ja som proste vedela, že z tejto písomky potrebujem jednotku. Že ja potrebujem dokázať sebe a iným, že proste na to mám a že sem patrím. Hlavne potrebujem dokázať, že sem patrím, lebo naozaj, že pre tých žiakov, ktorí tam bolo samozrejme, že mali na základky jednotky, dvojky, možno nejaké trojky, ale pre mňa nie. A ja som potrebovala ukázať, že tam patrím. Teda prišiel deň písomky, ja som to všetko, to učivo vedela odrecitovať ako básničku. Naozaj ja som nič nenechala na náhodu. No a teda prišla písomka, prišli otázky a ja som vedela všetko. Naozaj, že vedela som všetko. A potom teda prišlo aj vyhodnotenie tej písomky a mala som z nej jednotku. Proste šťastná. Mne keď tá učiteľka podala tú moju prvú písomku na obchodnej a ja som tam videla červenou zakružkovanú jednotku. Moje proste mladšie ja, o rok mladšie ja, o 2 roky mladšie ja, totálne akože ohňostroje v hlave. Ja som bola tak strašne šťastná. Ja som proste, pre mňa tá jednotka znamenalo totálne všetko, presne ako to prijatie, že ja som to dokázala, že som si niečo dokázala a v podstate ja som bola úplne taká natešená a v tom momente som mala naozaj chuť vyskočiť zo stoličky a zvolať, že mám jednotku. Ale som si uvedomila, že pre mňa ako niekoho, kto je teda na obchodnej akadémii, ako všetci ostatní, je mať jednotky, je normálne. Nie, akože ja nemôžem tu teraz vyvádzať kvôli jednotke. Tak som si tak trošku, keď som si toto uvedomila, lebo som chcela zapadnúť, samozrejme, že som chcela zapadnúť, každý tínedžer chce zapadnúť. Som si toto uvedomila, tak som sa tak ukludnila a keď baba, ktorá vedľa mňa sedela, sa ma spýtala, že Zuzka, čo máš? A ja na ňu, že jednotku. Proste takýto štýlom som to povedala. A ona, že ja mám tiež, alebo myslím, že má jednotku alebo dvojku, to v podstate je úplne jedno, ale bola som taká, že v podstate ja som si tam začala budovať akoby takú novú identitu, že mi život dal možnosť takého totálne nového štartu a ja som to úplne využila. A v podstate som vtedy používala techniku fake it till you make it. A vôbec som o tom nevedela. Akože toto je presne to, čo robíš, že jednoducho ty ideš do niečoho a predstieraš, že tam patríš a robíš všetko, ako by si robila, keby si tam patrila.
až tam začneš patriť. Toto bol pre mňa neskutočný posun a ja som sa z toho tak tešila a samozrejme potom prišli ďalšie písomky. Druhá písomka, tretia a ja som sa šťastná na každú drvila. To nebolo učenie, to nebolo biflovanie, to bolo drvenie, to bolo všetko. Aj učenie, aj biflovanie. Proste ja som sa naozaj učila, ako keby nemalo byť zajtrajška. A ja som zo všetkých tých písomiek mala jednotky, dvojky, nech som mala 2 mínus. A čiže ja som si v tej mojej triede vybudovala takú povesť jednotkárky. Lebo aj tam potom boli žiaci, a teda takí chalani konkrétne si pamätám, že oni mávali aj napríklad 4 a tak. A že však samozrejme nie všetci, ktorí prídu s jednotkami zo základnej školy, si ich aj udržia, že stanú sa aj tam začnú byť zlí žiaci. Lenže ja som k ním konečne nepatrila. Ja som patrila k tým dobrým a mať jednotku pre mňa bolo úplne normálne. Jednotku alebo 2. To, že všetci sa na mňa začali pozerať ako na tú jednotkárku, že všetci s tým počítali, že bude mať 1 alebo 2, pre mňa to znamenalo všetko. Presne si pamätám, že aj ten moment, keď už bola neviem koľka 10., 15. písomka a ja som z nej zase dostala, ja neviem, 2 alebo 1 a jeden zo spolužiakov sa na mňa otočil z prednej lavice, ja som sedela tak začie a on bol vpredu, lebo neposlúchal a spýtal sa, že Zuzka, čo máš? A ja, že... A on ma nenechal dohovoriť a on, že ty máš zase 1, že? Moje mladšie ja was screaming, proste ja som bola taká happy, naozaj, že taká happy, že ja medzi nich patrím. A taktiež aj všetko ostatné bolo super. Našla som si, ako som ti spomínala, tú veľmi dobrú kamarátku a ona bola odo mňa taká vyspelejšia a napríklad ukázala mi trošku, ako sa malovať, ako sa česať, ako sa obliekať. Takže aj moje takéto sebavedomie, čo sa týka výzoru a tak išlo trošičku vyššie. A taktiež šťastná, vieš čo? Neuveríš. Našla som si frajera. Našla som si svojho úplne prvého frajera v mojich 16 rokoch. Strašne zlatý chalan. A boli sme spolu dlho, by the way. Boli sme spolu 4 roky. Na to, že akože to je taká prvá láska, tak nám to celkom dobre vydržalo. A okrem toho, že som bola akože šťastná, že mám frajera a že som mala aj všetky tieto experiences, proste ten prvý bosk a takéto kino, prechádzka, večerná prechádzka a všetky tieto veci. A že som to proste mohla zažiť, pretože ako som ti hovorila, som si myslela, že ja si z frajera ani nikoho nikdy nenájdem, tak som si našla a bol celkom fešák. Bol to fešák. Krem toho, a on bol o rok starší a chodil teda na Gimpel a miloval matiku, rozumel sa do nej a proste ju zbožňoval. V mojom učení na tejto obchodnej akadémii bolo jedno veľké ale, pretože marketing, manažment, účto, teóriu a takéto veci sa naučíš, hej, že jednoducho proste sa to buď nabiflíš, alebo sa to jednoducho naučíš a napíšeš tú písomku dobre. Lenže sú 2 predmety, ktoré podľa mňa neokašleš. To je matematika a angličtina. Naozaj, že tieto 2 predmety sú predmety, ktoré sa jednoducho nenabiflíš, nenaučíš, proste ich musíš nejako tak vedieť, musíš mať na ne nejaký cit. No a čo bolo super, že tento môj frajer vedel matematiku a on ma po poobediach túto matiku doučoval a ja som matiku úplne v pohode dávala. Dobre, nemala som z nej 1, občas som mala 1, ale mala som 2, 3, ale to bolo stále v pohode. To bolo proste, že bola som známa tým, že matika mi nešla. Tak, no, proste v pohode. Ale, jedno ale, ktoré bolo asi najhoršie zo všetkého, bola angličtina. Z toho hľadiska, že angličtinu sa proste nenabiflíš. A z druhého hľadiska, ten môj sen šťastná. Ja som chcela ísť žiť ďaleko, do Ameriky a proste tá angličtina mi nešla a ja prisahám, ja som sa ju učila proste večer, po obediach, stále som sa angličtinu učila, lenže ja neviem, mne to nešlo do hlavy. Ja proste aj keď som odpovedala, tak som z nej mala 5, plietla som minulý čas pred prítomným a mňa to bolo také, že naozaj stále na tej angličtine ja som bola tou zlou žiačkou. Ako náhle sme vstúpili do tej učebne, kde sme mali hodinu anglického jazyka, a prišla tam aj tá učiteľka, tak ja som bola opäť raz na základnej škole. Ja som bola zase tá zlá žiačka, tá lajdáčka, ktorá jednoducho má 4, 5. A tá hodina angličtiny bola pre mňa naozaj taký trest. Ja som sa naozaj takto triasla vždycky pred hodinou angličtiny, pretože som sa zase vrátila hlavou do základnej školy.
do tej lavice, kde som proste tak trpela. A na druhej strane som vedela, že angličtina je pre mňa kľúčová, keďže chcem odísť do Ameriky. Preto ma to aj trápilo, lebo som si myslela, že naozaj ten môj sen si nikdy nebude môcť splniť. Ale čo sa stalo? Strašne krásna vec sa stala, šťastná. A to, že v podstate moji rodičia mi vybavili jednu krásnu vec. Naši rodiny známi žili v Kanade, no a teda naši sa ich spýtali, že či by som tam mohla cez letné prázdniny na pár týždňov prísť. To bolo super šťastná. Oni povedali, že áno a že môžem ísť. A teda naši mi tam vybavili ešte aj nedaleko ich domu jazykovú školu, že teda 3 týždne z tých 5 týždňov, čo budem v Kanade cez letné prázdniny, budem navštevovať tú jazykovú školu. Ja som sa tak tešila, že budem v Kanade, že budem tak blízko Ameriky a že v podstate, že zažijem niečo úplne nové. Avšak, keď som tam prišla, som zistila, že tam som musela komunikovať v angličtine. Samozrejme, že v Kanade musíš komunikovať v angličtine, aj keď tí naši rodiny známi boli Slováci, čiže s nimi som mohla komunikovať aj po slovensky. Ale samozrejme, že všade naokolo treba používať angličtinu. No a ja som zistila, že ja mám neuveriteľný strach z angličtiny. Že mňa sa len predávačka v obchode pozdravila hello, alebo good morning, alebo niečo a ja som mala v sebe taký blok, že ja som aj nedokázala odpovedať. Alebo sa ma spýtali, že how are you? A ja som proste bola zaseknutá, zamrznutá, pretože som mala ten strach zo školy. Pretože vždycky, keď som v škole otvorila ústa na hodine angličtiny, či už to bola nejaká ústna odpoveď alebo čo, a tak ma učiteľka zahriakla a povedala mi, že nie, zle to hovoríš, použila si zlý čas, zlé slovíčko. Vždy som bola zastavovaná a vždy som za to bola vyhrešená. Ja som to mala v sebe tak zapísané, že sa bojím hovoriť. Artur, neviem, či ho teraz vidíš, ale je tu. Inak šťastná. Keď sme teraz, už máme takú malú prestávočku s Arturom, tak by som ťa chcela poprosiť, pokiaľ sa ti toto video zatiaľ páči, aby si klikla na ten odber button, pokiaľ si na ňo ešte neklikla, pretože ma tým veľmi potešíš a podporíš. Prvý týždeň v tej Kanade som bola naozaj veľmi ticho. Ja som sa bála rozprávať. Naozaj som v sebe mala taký blok. Ale potom, ako ma aj tá jedna moja kamarátka, čo som si tam našla, začala vodiť von medzi jej kamarátov, tak som si v podstate uvedomila, že tí ľudia sa o mňa reálne zaujímajú, že tí ľudia naozaj chcú vedieť, že kto som, ako sa volám, čo sú moje hobby a tak, že začala som si uvedomovať, že byť v Kanade neznamená byť na hodine angličtiny, že tam je teda jeden obrovský rozdiel, že tí ľudia naozaj na rozdiel od učiteľky, ktorá sa ma ma pýta otázky, aby skontrolovala moju gramatiku, tak oni sa ma to, na zdravie, tak oni sa ma to pýtajú, pretože sú naozaj zvedaví. A ja som začala rozprávať. Bola som si vedomá, že rozprávam zle. Bola som si vedomá, že používam proste možno nesprávne slovíčka, že používam málo slovíčok, že používam nesprávnu gramatiku, že používam zlé predložky. A vieš čo? Bolo im to jedno. Bolo im to jedno. Naozaj, že ich zaujímalo to, čo im chcem povedať. Keď sa ma spýtali, aké sú moje hobby, a ja som im chcela povedať, že napríklad chodím sa rada prechádzať, alebo že rada čítam, ich zaujímalo to. Tá prechádzka, alebo to čítanie. Nezaujímalo ich, že či poviem, že I like to go, alebo proste už akúkoľvek inú gramatiku som vtedy použila. A to mi dalo úplne taký nejaký kick, že aha, že toto je super. A potom som sa normálne tak rozprávala, začala som tam chodiť aj na tie hodiny angličtiny a tam som taktiež stretla ľudí, ktorí sa to proste chceli naučiť a ktorí nevedeli po slovensky. Myslím, že som bola v skupine s Maďarkou, čo bola taká akože najbližšie mne, potom s Číňanom a s Grékyňou a potom tam bola naša učiteľka, ktorá bola Kanaďanka a bolo to super. My sme sa naozaj celý deň proste rozprávali o všetkom možnom a ja som sa rozkecala. Ja som sa úplne rozkecala a pre mňa zrazu angličtina bola niečo, čím som si vytvorila už odlišnú asociáciu a bolo to niečo proste, že Artur, prosím ťa, rozprávam tu. Neznič celú skriňu teraz, keď tu rozprávam. Čo tam máš? Lopta mu tam padla. Artur, no. Toto je inak Arturová lopta. Najdôležitejšia vec v jeho živote. Ja som si vytvorila úplne novú asociáciu, pretože som sa toho už ďalej nebála. A keď som sa vrátila späť, tak som bola aj zase taká rozkecaná a bolo mi dobre. Potom samozrejme zase boli hodiny angličtiny a zase sa dbalo veľmi na slovíčka a na správny spelling a na gramatiku a tak. A ja som zase akože trošičku spätne dostala ten strach z angličtiny. Ale šťastná pre mňa, akože z celého tohto, čo som ti povedala,
tá najdôležitejšia myšlienka, ktorú som ti chcela v tomto podcaste predať, je naozaj to fake it until you make it. Možno keď si hodina do nejakého nového prostredia a máš šancu začať odznovu, alebo si možno vytvor okolo seba nejaké nové prostredie, aby si mala pocit, že je niečo nové a to ťa tak nakopne. Pre mňa to brutálne fungovalo a podľa mňa to nie je len o tom, že ty musíš presvedčiť samu seba. Áno, samozrejme, že ty musíš presvedčiť samu seba a musíš veriť tomu, že teda si tá múdra žiačka, ako to bolo napríklad v mojom prípade. Ale taktiež je podľa mňa veľmi dôležité presvedčiť okolie o tom, že si tiež tá múdra žiačka. Pretože to okolie potom spätne presvedčí teba, že to si. A toto nie je len nejaký môj výmysel, ale toto normálne povedal, alebo teda napísal Jay Shetty v jeho knihe. A on povedal, že ty nie si, kto si myslíš, že si. Ty nie si, kto si ostatní myslia, že si. Ty si, kým si myslíš, že si ostatní myslia, že si. A to je podľa mňa taká pravda, pretože my sa jednoducho správame tak, ako nás odzrkadľuje to prostredie a tak, ako sa cítime v tom prostredí. A presne to bol ten zlomový moment, kedy sa ten spolužiak na mňa pozrel a povedal mi, že Zuzka, ty máš určite zase jednotku. A ja, že... A presne to ma vtedy dostalo do tej hry, že som o tom sama taká presvedčená. Ja som si uverila, pretože oni ma spätne presviačali o tom. Aj oni, že Zuzka je určite pripravená, ona zase bude mať jednotku a tak. Takže už som bola v tej energii a už som to tak nejako mala. A ver či never, naozaj celú strednú školu, okrem tej matematiky a angličtiny, ktoré tam stále akože haprovali, som bola veľmi dobrá žiačka, jednotkárka, dvojkárka, dokonca som začala písať slohy aj pre akože také vyššie slohy, ktoré si odo mňa vyžiadal napríklad riaditeľ, lebo to som ti hovorila, že teda v slohoch som bola veľmi dobrá, že to som vždycky dobre písala. Aj všelijaké súťaže som povyhrávala a tak, takže naozaj som sa začlenila na tej strednej škole ako dobrá žiačka. Koniec strednej školy bol o tom, že sme si zase podávali prihlášky na výšku. Takže k tomuto sa dostanem na budúce a v ďalšej epizóde podcastu. Chcem ťa poprosiť opäť raz, aby si klikla na odber. A pokiaľ si ešte neklikla, veľmi ma tým podporíš. V tej ďalšej časti už aj načrtnem to, kedy sa môj príbeh skutočne začal a kedy sa začalo to. Naozaj, že to. Že toto všetko, čo som ti hovorila teda v tejto prvej a druhej časti, to je taká moja backstory. Aby si vedela, prečo som robila veci tak, ako som robila a prečo som mala tú motiváciu. Ale naozaj, že už v tej ďalšej časti načrtneme do toho, kedy sa môj príbeh, naozaj môj príbeh, ktorý chcem brutálne vyrozprávať a ktorý má neskutočnú silu v sebe. Takže tešíme sa na teba na budúce. A ahoj! Ahoj!